Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Je tu Pixel Foxy a... Pixel Wolf, dúfam, že sa tešíte. Ideme si opekať ľudí. Takže prepáčte za to, že sme dlho nenatáčali, ale mali sme túto dobu, poslednú dobu to veľa trošku. Ale ideme na to. Takže vytváraj. Takže ľudia, ako sa máte? Dúfam, že sa máte dobre. Viem, že to hovorím pri každom videu. Takže... A za chvíľku už je koniec prázdnin, takže... Tešíte sa do školy? Lebo ja... Áno, ja sa teším strašne, tam to bude super. Super, wow. Takže bereme prvú objednávku. Takže musíme si zobrať tanier. A potom tu musíme rozbíjať, teda nie rozbíjať, ale potom chytať a zabíjať patkaňou. Ja idem zabiť potkáňa číslo 1, smrdí tu, zapákaš, zdochni. Opa, ale ja už nemám skoro. Zdochni, patkaň. Zabij, patkaň, patkaň zabiť. Ty si mi zabil môjho zákazníka. Mohol si povedať, že ktorý je tvoj. Jedno. Poor customer. Okay. A máme meso. Bereme meso. A to je taký chudobný. 120, uľaľa, dobre, ďakujem. No lebo nevyzerá byť nejako chudobnou, keď mi dal $120. No takže ideme na to ďalej. Čo tu mám teraz zase robiť? Už som zabudla. Dobre, nechcem teraz upgradovať. No takže potrebujeme maso. Máme maso. Bereme tanier. Položíme... Aha, knižkový tanier. Kúknite na to, ľudia. Tomu never. Pozri na to. Inak, keď som toto hral... Aj. No, dobre. Naposledy? Ja mám zase... No, naposledy, keď som toto hrala, tak mne sa to normálne pripieklo meslo, že to bolo také černé, že to tuším jeden zákazník, ktorý neviem, čo spravil. To je v pohode. Moje bolo skazené a dal som im to. Chodili na probáciu. Boli šťastní, že sa mohli nájsť. Dobre, trošku som ťa musela stišiť, lebo trošku to bolo u mňa na hlas. Ale ja mám zase tohto, ty kokos. Ja berem toho lepšieho, ja berem toho najlepšieho. Ja berem. Toto. Ríš, ja ho berem. Ja mám gold customer. No, áno. No, takže ideme ďalej. No. Potkaň číslo 1, pripravuje sa. Musím ťa ešte trošku stíšiť. Dobre? Dobre, ďakujem. Kuriatko? Áno. A pokáže sú? Kuriatko, prosím, ďakujem. Takže prepáčte, ale... No. To si nevšimajte, ďakujem. Ja som musel opäť... Ježiš, my máme posledné meso máme. To je problémož. Do prkinka. Neboj sa, ja sa o to Prečo postaram. stakujem 2 chleby? Ja sa o to postaram. Nahého týpka tu idem zabiť. To je normálne nahý týpek, poď sa pozrieť. Kde? To je nahý. Ale kde? Ja ho mám už vo svojom pitlíku, idem ho posekať. Vrah číslo 2. Ja potom nám daj mesko, dobre? Lebo toto nám bude trošku dlho trvať. Rich customer. Čupi! Ale maso nemáme. Ale keď tu bude škažené, tak dáme škažené meso. Škaženie. Tak, teraz som to správne položila. Čo je tady? Nedám ešte chvíľku piecť meso. Ešte chvíľku, nemám čas. No dobre, teraz. Minul som si peniažky, ale stálo to za to. Čo si prosím ťa kúpil? Šéfa. Idú nám sem, ratatuj! Ratatuj, nechaj ma. Máme meso. Oni sú nenormálni. Oni chcú žrať. Jo, máme meso, kúkaj. Bereme ich. Do skartovačky, paráda, zdochni. Jupi.
Máme tu jedného šéfa, som ho kúpil. To Ako je... šéfa? Ja ho budem volať, že Boris, to je môj čeče. To bude môj čeče. Borisko. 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 No mne sa upgradeol, že neviem čo. Aj mne. Ale trošku veľa meska tu máme. Trošku veľa. Čo? Ja som ho nezobral. Nevadí. Borisko robí. Maká. Perfektný je Už dávam Borisko. mesko, Ježišmaria. Čo to je? Ja teraz Bacha, dávam Krisa, meso. potkaň. Ne, Patkaň, zabijo. Patkaň, Ja? zdorkni. ja tu zbieram Patkaň. meso, nám tu prihoreli mesa. Už. Čo to? Nám To prihoreli nemyslíš mesa. vážne. Patkaň, ne. Ber. Ježišmaria, dobre, Rička strmr. Toto sa nedá už Ževraj sa tu zachrániť. volá. No počkaj, diamontka strmr. Uľaľa. Diamond Caster. No. Nie, on si ho zobral na starosť. Aha, A on mal zhorený steak. on má steak. Zhorený. Ne. Takže pre toho Ríča to nedopadne moc dobre. On má zhorený steak. Ježiš, čo som... Dobre, kde idem zabiť toho Ríč Castera, keď nevadí jedného? A to je... Vieš, ktorý? Rob Diamondov, ja tu idem zabíjať tých normálne. Ale mne sa to nejako slyšá. Načapaj ho pri práci, načapaj ho. Koho? Kedy ho? Kde je? Veď on spal pri práci, ten imbe. Ja chápem. Ha? Kde je? On zdrhol. Polizres. Ježiš, by to My sme musíme skapali. Diamond! Ja mám peňažky. Ja. My sme Nie, naša reštaurácia. My musíme zbiť hratatujú. Nám tu prihoreli meska. One sú černé. Dal som výška, nech nám platia výška. Aha, tu je borec. Čeče. Dávam sem do lavič, čo to je. Kúp jedného nášho kuchára, nech ho upgradeuješ. Kúp kuchára ďalšieho. Hratatujú ja mám kúpiť. Ale Áno, prídem poliši. oplatí sa. Prídušem poliši. Takže priprav sa na, neviem čo. O 1 000. Pripravdiť sa. Ide sa... Burgers. Ja idem zozadu. Dobre, ale už sa mi ide poliša jeden. Oj, a ten ma strieľa ešte. Smooth criminal. Poznáte Michaela Aj mňa Jacksona? strieľa. Dobre, mám jedného čečeho. Ľudia, poznáte Michaela Jacksona? Keď áno, dajte like, keď nie, tak napíšte koment. On bol Michael super Jackson. Bacha, ide s bazúkou. Nejde, Ježiš, to som klamal. Ber meso. Ty ich ber, ja ich specifikujem. Ok. Černá dodávka. Odišli A ešte jeden. Rýchlo zabí. Bude ešte raz. Zabí tú suku, zabí ju. Nezaslúžiš si žiť. Tak, čau. Tak je treba. Nemali sme prísť. Dobre, ja som tu vyrožil všetkých policajtov. Ne. Aha, my už nemáme meso. Ja ho idem urobiť. Nedávaj preskypnúť. Black market. Máme. Black market. Ľudia, nikdy nekupujte cez Black market. Tu v hre? Mám iba 4 meská z nich, tak neboli moc Počkaj, čo som pekné. to ja chcela zase spraviť? Už sa aj nepamätám. Dobre, ale kde som to vyložil? Kde som vyložil tie meská? Ja môžem prichystať taniere. To prečo? Lebo som to To zapomínal. nechápem. Vieš čo, idem sem do Black Marketu, no čo? Čo sa už také môže stať? Čau. Ty čo, tu spíš, ty leňoch jeden, leňochodský. No počkaj. Dobre. No, takže. Come on! Mne sa nechce kupovať ďalšieho čečieho proste. Takže Cčko. Kúpime, Čo to viem? kúpime kúpiť? toto. Nič také. kúpime toto a kúpime toto. Ja som utratil dosť veľa peňazí do tohto, Už áno, vidím. takže by si sa mohla trošku... Ja som rada za to.
Čo si myslíš? Vieš čo? Aj toto kúpime. Aj toto kúpime. A toto sú mýt. Toto sú dobré. Aj Tieto toto sa dajú kúpime. použiť. A toto pre ratatujov. Aha, potkaň. Zabij ho, potkaňa. Potkaň, škaredy. Hotovo. Škaredy potkaň. Zdochol. Som nice. No dobre. Nice. Burgers? Ježišmarja. No tak... To je super. No, to tak to je pôjde. dobré. Ľudia, prepáčte za tie zvuky v Kriky. pozadí, ale ide sa kupovať, takže chápete. No dobre. Už sa tu robí meso. Rička, Mám sír. ja mám rička, strmr. Ja mu musím robiť, ježišmarja, to sa mi nechce robiť. Ja mám pre Diamonda, ja mám pre zvláštneho hostia. O, tak to máš Ja som... dobre. O, 3000 mám, 3000 na konte. Tak, 3000. Čo? Čo ti robí? Cooked meat. Zazvoním, dobre? Dobre. Poď do tých zákon dvere. No takže ľudia, prepáčte za tie zvuky v Ozveny v pozadí. No áno. No, takže chápete. No, možno som tam nejakú hudbu, no čo už. Vadí. Dobre, Čo sa musím dať? potom rajč. No ja už robím tank. Čo tu robí tank? Čo tu robí Čo? To je odkedy? Prečo tu je? Tomu ani ja nechápem. Ja som nič nespáchal, to ti tu prisahám. Aj ja. Vôbec som nikoho nezabil. Vôbec. No už idem dávať papať. Aj ty, aj ja. Dobre, Prečo spíš? ľudia, idem sa pustiť do toho tanku. Čo tu máme? Takže som boháč. Na flexi, no. To sa nesmie. Do prdele, ten tank je silný. Fúha, no takto. No dobre. To nebude moc good. Útočím do neho, tam máš ty. My máme tácky. Ja počkaj, vieš čo, idem... Nie, ja beriem objednávku. Ja sa musím otáčať okolo, aby ma Ja mám netrafil ten diamond tank. Konečne. Tak. Prosím, nejako to tam zvládni bezo mňa, lebo Skúsim, ja sa možno ani už nevrátim. Už robím. My nemáme meso. To nie je dobré. Tak niekoho zabij kľudne, je to jedno, ja už som My tak máme zokol. plesnivé meso. Do prdele, FBI-ko je tu, je to v riti. FBI je tu. FBI-ko ide po mne. Nech ma nejde. Do prdele, tank mierí sem. Nie, ja idem proti FBI a tank, to nevyhrám, to nie je ešte isté. Na 37%, musím sa snažiť čo najviac. No takto sa Ďakujem. musíš. Prosím, som dobre, na ideme málo robiť hitov. sodu. To, ježiš. Ne! On znova spí. Prečo? Jo, zničil som tank, ľudia, zničil som tank, je to dobré. Ľudia, to bolo ťažké. Ľudia, Nejako mi to Prizna- trošku spadlo. priznám sa, toto bola veľmi ťažká robota, zabiť tank. No ja už robím. Dobre, tu máš. Ja som si zobral, úľaľa. Ľudia, ja už neviem, Neustále, čo mám ale robiť. Čo? Ten tank, to bolo hrozné. Diamond Dobre. Customer Plate. Nie, ale Ty máš normálne. toľko málo HP. Tak. My nemáme meso. Máš meso? Máme meso? Ale už nie. Čo? Mal by sem doraziť, Nemáme. počkaj. Nemáme mesko. Malo by som doraziť. Čo my potrebujeme meso? No dobre, idem takto chňapnúť. Nezabíjaj toho Diamond, ten Diamond je to odteraz môj. Vieš čo, zabijem takto OD38. Dobre, mám meso. No poďem ku mne. Poďom. Dobre, lebo potrebujem papať. Chápeš? No, my potrebujeme. Nie, prečo si zabila toho? Veď bol veľmi vzácny host. No a? Máme, že máme. To bol Diamond. To bol Nebol Diamond. To nebol. Bol to Diamond.
A kde máme meso? Toriti, kde máme meso? Ono sa veľmi rýchlo míňa, vieš. My nemáme meso, ale... Znova spíš? Kde máme meso, sa ťa pýtam. Neviem, niekde v Rikine. Ježmaria. Ale ja robím pre, ja neviem pre koho robím. Gold Customer. Tak. Order 39. Nemáme meso. Ja toto potrebujem vyhodiť do koša. Niečo, treba ich zabiť. Ide zabíjačka. O, toto je... Diamond. Berem. Tak. Ale potom, kde nás zmizlo všetko meso, čo som dávala sem? Tak. Ide zabíjačka ľudia. A kde zabíjať. máme teraz meso? No, Oni to tu pozmenili, čo som tu nehral. O, pozri, vieš, kam ide to meso? Ja som kúpil taký upgrade, že to pôjde hneď tam. Sem, hneď, sem. Áno, kúkni, už je to tam. Máme jesť. No, oni majú čo jesť aspoň. No. Ideme kúpovať troška vylepšenia. Malé. Tak. Vidíte, máme zlaté stejky, kúknite na to. Zlaté stejčíky, zlaté stejky. Ja neviem, akú običku si tu spievaš, ale je to úplne jedno, čo si spievaš. Zlaté ja tu robím. stejčíky, miňam, miňam, miňam. Ochutnajte jednu z našich... Ja musím robiť drinčík. Ako sa vlastne robí ten drinčík? To je zaujímavé docela dosť. Takto. Údržbu. No to potrebuje údržbu. A jak ju mám zaplatiť? Ja neviem, normálne. Tak. Už dávam customer. On zase leňoší. Ja odpadnem. Počkaj, ja to kúpim v ňom. Ono sa dá nastaviť, aby mal väčšiu staminity. Dobre, tak to je super. Vylevel som to na 4. level, ale Ale to mám bohužiaľ ako mám málo peňazí. A to sa mám ako fixnúť? Ty kokos. Počkaj. Táto... Hotovo, opravené ako nové. Diamond Customer, už beriem jo. No. Vidíte, ako opravené. Teraz stačí iba párkrát buchnúť a máte. Jedenkrát bachnete a máte to hotové. Takto vám to robia, tie drinky. Aspoň vidíte, ako vám robia tie drinky, ako my vám. Mekáči na... Vidíte? Špeci drink, Diamond Consumer. Špeci? Ono to nevyzerá ako aj nič také. Konečne som bohatý, jupi. Nie, 100 bodov, yes baby, som bohat. Oh baby. Tam je krysák. Zabijem ho. Zabijem ťa, krysa. Krysa? Je tam ratatuj? Ratatuj tam je? Áno, ja som ho zabil, keď nevadí. No dobre. Tak... Za chvíľku budeme mať samých diamondových. Ovie. A po diamond idú títo No a takže potom... ľudia, dúfame, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, napíšte komentár, či sa vám toto video páčilo.